16.3.2021. Je štvrtok. Chcel vás pozdraviť, milí priatelia, milí kamaráti. Chcel by som vám povedať, že konečne idem sa naučiť jesť po dlhej dobe, lebo mi mama zomrela na základe jedného zákerného človeka. Kvôli nemu dostala koronavírus a zomrela piatok. Dneska mala pohreb v rodine. Tento zákerný človek, podlý človek, ešte proste robil schválnosti aj dneska, aj včera. Tento zákerný človek, raz sa mu to vráti a hlavne od Boha. Kvôli nemu zomrela proste moja mama a tomu nikdy v živote nezabudnem, tomuto zákernému človeku. A každému sa to ako sa vraví, vráti v živote, aj s úrokami. A tento zákerný človek by si mal byť vedomý za svoje protiprávne konanie. Každé jedno si bude zodpovedať, lebo urobil veľa trestných činov, veľa prestupkov, veľa urážky na cti. Stále sa chová horšie ako Hitler, horšie ako najhorší človek. Chová sa tak, ako keby bol nejaký zamestnanec koncentračného tábora. No a konečne proste sa chcem najesť. Moja kamarátka Ivetka mi navarila, spravila mi jedlo, aby som sa riadne najedol, aby som veľa síl nadobudol. Tak vás zdravím, milí priatelia. Všetko dobré každému. Želám, dodržujte proste všetky tie pravidlá, ktoré ozaj je potrebné, lebo vážme si svoj život, vážme si okolo seba ľudí. Preto nerobme si navzájom zle, buďme ku sebe úctiví a ľudskí, tak ako by to malo byť vždy. Tak tým nepriamníkom to oznamujem, môže sa budú z toho smiať, a tým dobrým ľuďom to oznamujem, aby to vedeli, že sa mi stala tá najhoršia vec a tá sa môže len stať. Neprajem tu nikomu ani tomu najhoršiemu kamarátovi. Čau, ahojte.